Babi, mne dorazil, prosím vás, tento box zo Stylevany v kolaborácii s Haru Haru Wonder a influencerkou Sarou, ktorú vám tu označím. Ten packaging je extrémne cute. No a podľa všetkého vnútri je, že kompletná K-beauty rutina na absolútne glowy skin. A úprimne, babi, toto je za mňa dôvod, prečo ja milujem skrátka K-beauty, lebo tam nikdy nejde len o jeden produkt, ale o to vrstvenie a ja to proste zbožňujem. A hlavne vrstvenie produktov, ktoré spolu fungujú. To je dosť podstatné. Toto je, že dokonale, pretože tu máte krásne vyskladanú proste celú rutinu. Všetkých 5 krokov od čistenia až po krém. Takže nemusíte vôbec rozmýšľať, čo s čím kombinovať. Tuto to máte. A inak musím povedať, že Haru Haru Wonder je presne jedna z tých značiek, ktoré ma že ešte nikdy so žiadnym produktom nesklamali. Ich Black Rice rada je absolútne dokonalá, hlavne ak ste ako ja, že milujete glow, hydratáciu a starať sa o zdravú kožnú bariéru. Keby som inak niekomu mala ukázať, že ako vyzerá basic K-beauty rutina, bez akýchkoľvek zbytočných komplikácií, asi by som mu takto podala tento box. Cleanser, toner, esencia, sérum, krém. Hotovo. A ste glowy. A keď už sme pri stylevane, tak samozrejme mám pre vás zľavový kód až minus 23%, ak sa zaregistrujete s kódom INF10KAMKA. Aj vám ho sem napíšem. Ak by som dnes začínala s K-beauty, že od nuly, tak tento box chcem.